Ahojte ľudia, teraz u dnešného videa sa vlastne dneska si ideme robiť v Photoshope, že jak sa to robí, že jak čo, hej. Stiaľ som tak iný Photoshop, chcete vedieť aký je to tento Photoshop, lebo ten že to je úplne istý, on trošku chápeš iný, a potom ten vôbec nešiel, nič mi to sa mi šlo robiť, neviem prečo, som sa nový, som robil pre ten videjko, ale to videjko sa pokazilo, sa neložilo, čo také. Takže ideme robiť toto videjko a máme z Photoshopa, že že svoju náhľadovku, ako chcete mať, proste, hej. Napríklad dám toto tu, hej. Trošku predbežím, ako to pôjde. Ako to tam máme, hej. Čiže máme tu, že šablóny, skrátiť, filtr, nastavovať, efekt, toontab, skrášť, rozstraniť, rám, hodiť sa, WTF, znanie, WTF, také veci. My sa použijeme na filtre. Svedíme. Takže my tam do toho. Tuto neviem, že... OK, treba nám dať čo fakt. Toto vyzerá docela fajn. OK, toto dáme. Skrátiť toto aj. OK. Potom tu máme, že nastavovať efekt. Efekty sú, že pohybič vlastne. To je kokos. Tak, toto je insane. Kam to som mal sem skôr? To som si mal stiahnuť skôr. Toto tam asi dáme. Neviem prečo, máme tam tak presne. Škvrna. Aha. Tak to asi nechcem. Pozadie, mám tu pozadie nejaké ukáž. What the... Ľudia? Tento Photoshop je fakt insane. To príbeh lásky. Vzor. To je insane. Tak niečo tam dať. A to nechám sa to modré, ale... Tak. Dobre, tak. Ale ja som to chcel toto. Ja som to chcel... Efekt. Skrátiť toto. Máme, že skrátiť, hej. Ale... Ja nechcem... Dobre. OK. Zrejme to je divne, ale necháme to tak. Dobre. Zrejme to divne, ale necháme to tak, lebo chápeš. Dobre. Filtre, efekty, odstrániť rám. Dáme... OK. Akože... Mne sa to páči. Mne sa to fakt... Ty kokos. To vyzerá insane. Máme tu, že text. Tam text zase netreba dávať. Pridať. Kam to asi hotové. Neviem, za to blbo, ale... Je to náhľadovka proste. Dobre. My urobíme jednu vec, ktorá bude, že proste urobíme, že... Uložiť. Ja... A neviem, čo to... What? Urobíme jednu vec. Toto. Urobíme... Toto. Tak. Tak a dáme, že proste dáme, že uložiť. Pôjdeme preč a máme toto, takže ja mám veľkú hotovú, teraz to idem iba
vydať toto verejne, ale urobíme že premiéru, že to bude naživo, no, že premiéra. Takže mám to hotové, takže ak sa to video páčilo, tento like, aj Brawl Twisting, ktorý sa blíži ku 20 zberateľom, čo je insane, more, to je insane. Ja sa blížim ku 10 zberateľom, ale keď všetky skoro odbery mám od Brawl Twisting, to sa cítim totálne jak idiot, lebo neviem, mi to nejde a dúfam, že mi to pôjde. Keď to video páčilo, tento like a vidíme sa u ďalšieho videa, pravdepodobne opäť z Brawl Stars. Takže serus.